Tak môj prestup do Baníku sa zrodil asi tak, že vlastne jednoho dňa mi zavolal manažer, že je táto možnosť prísť do Baníku. Následne vlastne to konfrontovali s Bohemkou, kedy na druhý deň vlastne ja som od začiatku nechcel vedieť o nejakých ponukách, pretože to prišlo docela skoro, keď sme ešte hrali vlastne ligu. Takže som povedal manažerom, že vlastne pokiaľ neskončíme, tak nechcem o ničom vedieť. A zavolal si ma tréner, ktorý mi to potom vlastne povedal, že tu je konkrétny záujem z Baníku. Takže nejak potom sme to začali riešiť. Bolo to celkom intenzívne, aj keď miestami to vyzeralo, že to bude komplikované. A ten prestup sa nakoniec udial pomerne rýchlo. Ešte som to stihol pred začiatkom vlastne tej prípravy, za čo som samozrejme vďačný aj Bohemke, že to takto umožnila, a na druhú stranu asi veľké ďakujem patrí aj vedeniu Baníka na čele s trénerom a vlastne s majiteľom a s pánom Bielákom, že vlastne do toho šlapali a podarilo sa to spraviť už takto pred začiatkom prípravy. Nábytky som nejaké mal, viem, že tam bolo niečo z belgickej ligy a z holandskej, ale kdežto vlastne tam ja som bol stále pod zmluvou a tie týmy v týchto ligách nechcú, pokiaľ to není top 3, top 4, platiť také peniaze alebo nejaké väčšie peniaze za hráčov. Ale od začiatku mne to imponovalo do toho Baníku, keďže asi taká pikoška, keď sme prichádzali do Hradca 6 rokov naspäť, tak sme si dávali nejaký dlhodobý plán, že kam by ako ďalej smerovali moje kroky s manažérom. A vlastne zhodli sme sa na tom, že ďalšiu tú štáciu by som chcel, aby bola v Baníku. Takže podarilo sa to síce o niečo neskôr, ale som za to veľmi vďačný, že som tu a že sa to podarilo. Moje ciele sú jasné: byť úspešný s Baníkom, prepracovať sa do tej základnej zostavy, možno vybudovať si tu nejaké postavenie, vlastne také, ako sa mi to podarilo v predchodzích tých vlastne manšaftoch, pomôcť tomu týmu, pomôcť klubu a vlastne ďalej sa zlepšovať. A uvidíme, ale primárne pre mňa jediný cieľ je byť úspešný s Baníkom.